Tak tu máme všetko z chemtrails, všetky mraky a divné nebo. Všetko z chemtrailsíkov spravené, také, jak to letí nám. Tu je nejaký. No, takéto čmuhy. Neháva za sebou, sa nerozpadajú a nebo je potom také, aké je. Všetko toto je urobené lietadlami. Mal byť pekný, jasný deň, bola jasná, bez vetrie, takéto chmury. Títo chlapci to robia. Vidíme pozdĺžné chmury, jak sa to pekne rozšíruje.